Paľo, ahoj, počujeme sa, áno? Áno. No ja som ti slúbil, že ti zavolám kvôli tomu, že keď sme boli v Bratislave na oceňovaní tých najlepších reprezentantov federácie z AKFST, pripomeniem trojbojárov kulturistov aj fitnessky, tak nemali sme priestor na rozprávanie, respektíve ja som musel odísť. Ja tiež. Takže s oneskoreným zostupom ti gratulujem k opätovnému zvoleniu do pozície viceprezidenta. Nevolal som ti ešte, alebo negratuloval som ti, že? Neviem, ale to nevadí, ďakujem. Paľo, hneď prvá otázka, ktoré volebné obdobie to je pre teba? Lebo ja viem, že pán Čapla, ktorý odišiel aktuálne do dôchodku, pôsobil v SAKFST od počiatku. Ty kedy si nastúpil na tento post? Ja som nastúpil 2002. Takže toto teraz začínam tretie volebné obdobie. Ja ťa vnímam ako veľmi priamého človeka. Nie je tajomstvom, že keď tie vzťahy so Saxtom neboli práve najlepšie, myslím, vzťahy medzi Islavom a Saxtom, ty si s nami stále komunikoval. Osobne ma mrzí, že viac sa venujeme kulturistike a fitness ako trojboju. Čo s tým urobíme? Ako to posunieme ďalej? Ako to posunieme ďalej? Ja si myslím, že by bol najvyšší čas tým niečo spraviť. Čo sa týka strany, z našej strany, tak ja som ustanovil člena komisie, ktorý bude priamo za toto zodpovedný. On bude zodpovedný za všetky výsledky a propagáciu súťaži, jednoducho materiály natáčať, fotiť a komunikáciu s médiami. Takže po tejto stránke sme si to podchytili. Super. No a myslím si, že ak vy na to priaznivo zareagujete, že budeme propagovať silový trojboj pod značkou IPF, tak sa to oveľa účinnejšie, častejšie a rozumnejšie vo väčšom meradle. Vieš čo, určite áno, chceme z toho dôvodu, že ja vnímam silový trojboj ako šport, ktorý patrí do skupiny našich športov, aj keď je pravdou, ja to stále vravím, ja silovému trojboju veľmi nerozumiem, alebo nepoznám silový trojboj, práve kvôli tomu sa budeme obracať na teba častejšie ako v minulosti a vlastne budeme riešiť aj úspechy, neúspechy reprezentantov z AKFST. V Bratislave oceňovali aj najlepších trojbojárov, skús spomenúť prosím ťa, lebo vlastne u nás na webe sme neuverejnili úspechy, ktoré dosiahli, a hlavne výkony, ktoré títo borci dosiahli, mená tých ľudí, ktorí boli v Bratislave ocenení ako najlepší z vetví silového trojboja. Takže kto tam bol a čo vlastne dosiahol a hlavne aké výkony, lebo ja si pamätám, že tie výkony boli úžasné. Isté, že tie výkony sú úžasné, lebo treba podotknúť, však určite sú ľudia, čo tomu rozumejú, vedia, ale za tí, čo nerozumejú, vedia, že, alebo mali by vedieť, že IPF má neuveriteľné prísne pravidlá. To prísne pravidlá výstroje, prevedenia cviku, pochopiteľné, veľmi prísne dopingové, ale tie sú veľmi prísne. Takže u nás sú tie výkony také ozaj, že zaslúžené a tvrdo vydobité a tá cesta je k ním aj dlhšia. A čo týka výsledkov, tak začnem od toho najmladšieho. Tam bol dorastenec Filip Krasina, ktorý bol vicemajster sveta v tlaku na lavičke s výkonom 182,5 kg na tej súťaži. Ja ťa doplním, on keď bol na pódiu a pýtal sa ho pána Osianka na nejaký aktuálny výkon, mne sa zdá, že tam spomenul, že už zatlačil aj 200, je to tak? No 202,5 je jeho rekord, čo je aj slovenský rekord dorastenecký v kategórii do 105 kg. Neuveriteľné, to znamená, chlapec má 18 rokov a zatlačil 202,5, tak? Áno, áno, áno. Veľmi šikovný, on priamo hlavne tlakár. Jasne, to znamená bez nejakých špeciálnych, aby som to nazval, kombinéz, čiže vlastne to, čo povolujú pravidla IPF, tak? No IPF je, áno, tam je to striktné, jednoducho, jednovrstvové dresy, ochranné, žiadne tie podporné, slušné názvy, nemám na to taký výraz, taký, čo by sa dal medializovať. Počúvaj, koľko on zvládne RAU, to znamená, že bez dresu? Toto ti neviem povedať, lebo by mohol Stano Januška, nie je to môj pretekár, on je z Trenčína, tento chlapec. Takže to je skoro otázka na jeho trénera, ten by vedel zaj. Jasne, zavoláme, zistíme, výkon je to úžasný. Bolo by to zaujímavé, samozrejme, pre vašich, čo vás sledujú, vaše médium. Z juniorov, jeden z najtalentovanejších za posledné roky, to Robert Valach, ten mal veľký úspech na majstrovstvách Európy juniorských, kde sa stal v mŕtvom ťahu majster sveta, Európy, pardon, majstrovstvá sveta bol minulý rok medzi dorastencami. A s výkonom 322,5 kg, jeho výkony sú veľmi úžasné, pochopiteľné v drepe 352,5, v tlaku 210, takže to je ako veľký talent silového trojboja slovenského. Ďalej bola ocenená Monika Gavorníková, a to bola druhá na majstrovstvách Európy, tretia na majstrovstvách Európy.
alebo sveta, v podstate v kategórii tlak, kde zatlačila 102,5 kg, v kategórii do 57 kg. Výborný výkon na ženu. Pardon, v kategórii do 52 kg. Takže v podstate ako trojbojárke ten tlak ide najlepšie. Takže ona v rámci trojboja skončila na 5. mieste. Ďalší ocenený, už je super trieda, ozajstná. Denis Stanglmeier, ktorý je bronzový z majstrovstiev sveta, strieborný z majstrovstiev Európy, kde na chvíľku aj držal európsky rekord, ktorý o pol kila v zápäti mu vzal jeho najväčší super. Takže jeho výkon je 295 kg v kategórii do 105, čo je akože ozaj že svetová špička. No a najväčšiu radosť, ako tú trojbojársku, teraz povedzme, tú trojbojársku radosť nám urobilo Peter Ovšonka v kategórii do 105 kg, ktorý na majstrovstvách sveta v najťažšej konkurencii za posledné 20 rokov, to jednoducho ešte neexistovalo takéto niečo, takéto súťaž s takými borcami, takými silnými a tak početné pole. A opäť to tam v tejto kategórii po 390 kg, čo bol tretí najlepší výkon vôbec na svete, čiže bronzová medaila. No a len o telesnú váhu mušiel bronz aj strojboja, ktorý bol 940 kg, čo je, čo sa týka výluxových bodov, najväčší výkon vôbec ako v histórii Slovenska. Špičkový svetový pretekár, ktorý sa nám jednoducho vypiplal postupne. Žiadny zázrak, ale tvrdou prácou postupuje ďalej a ďalej. Vieš čo, my Peťa registrujeme 4-5 rokov. Viem, že on je z Popradu a on sa kamaráti s partiou kickboxerov, ktorých takisto sledujeme, kvôli tomu, že my riešime nielen kulturistiku a fitness a trojboj, ale riešime aj kickboxerov. A ja som ho stretol dokonca na tréningu s kickboxermi, čiže riadne chodí ešte buchať, kopať. Pre mňa on je univerzálny borec, ktorý vlastne... Áno, univerzálny, dokonca mi vravil, že dokonca aj nosič, horský, vysokohorský nosič. Takže on je taký ozaj, že športová duša. My sme sa bavili s ním niekoľkokrát, že prídeme do Popradu natočiť jeho tréning. Máme tam kamarátov, určite ho prídeme natočiť, nasnímať. Sám som zvedal, akým spôsobom trénuje a cvičí, lebo tie výkony, ktoré si hovoril, aj pre mňa, hovorím ešte raz, ja som laik, sú úžasné. Skús mi prosím ťa ešte povedať, Paľo, že čo čaká silový trojboj na vyšlých mesiacoch, alebo prvý polorok roku 2012? Prvý polorok 2012, samozrejme, budem rád, keď na patričnej úrovni prebehnú naše národné šampionáty. Mužský, ženský, master s mužom, bude prvýkrát v Sabinove na východe Slovenska. A to sa teším, je to premiéra našich nových usporiadateľov. Verím, že to všetko prebehne v poriadku a budeme hrdí na nich, aj oni na seba. No ďalej, šampionáty osvedčené v tlaku, v Banovciach a v Zlatníkoch, to už sú naši takí skalní usporiadateľi a tí základní. A tiež bude veľmi zaujímavý šampionát v časti dorastenecký juniorský, ktorý bude aj tento rok otvorený. V podstate to znamená, že tam budú súťažiť aj českí pretekári. Je taká novinka u nás a veľmi sa osvedčila minulý rok a prináša teda veľmi dobré výsledky. Je to oživenie aj pre český trojboj, aj pre slovenský trojboj.